Čo myslíte, čo je lepšie, byť podnikateľom alebo zamestnancom? Verím, že obe stanoviská si nájdu svojich priaznivcov aj svojich odporcov. V tomto videu by som sa chcel zamyslieť nad 4 dôvodmi, prečo byť podnikateľmi a 2 dôvodmi, prečo nebyť podnikateľmi. Poďme na to. Vítajte na kanáli Martina Prodaja. Vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Ako som avizoval na začiatku tohto videa, dnes by som sa chcel zamyslieť pre niekoho nad možno takou kontroverznou témou a postaviť proti sebe 2 pozície na pracovnom trhu. Pozíciu podnikateľa a pozíciu zamestnanca. Tomu zamestnancovi sa budeme venovať možno trošku neskôr v nejakom ďalšom videu. V tom dnešnom videu by som sa chcel zamyslieť nad 4 takými kľúčovými dôvodmi, prečo si myslím, že za určitých okolností pre istých ľudí a pre isté formy práce môže byť podnikanie lepšou možnosťou, ako je zamestnať sa. Takže, poďme na to. Jednoznačne number one dôvodom, prečo sa stať podnikateľom, je sloboda. Poďme sa o tom trošku porozprávať. Sloboda v tom, čo robíte, kedy robíte, s kým robíte, ako to robíte, koľko si za to zapýtate. Jasné, že ani podnikanie nie je úplná anarchia. Potrebujete dodržiavať termíny, potrebujete dodržiavať zmluvy, potrebujete dodržiavať nejaké náležitosti, ktoré od vás chce daňový úrad, finančná správa, colná správa a ďalší obrovský kopec ďalších inštitúcií. Ale zoberme si napríklad takú jednoduchú vec, ako je dochádzka do práce, alebo dochádzanie do práce, alebo dochádzkový systém. Podnikateľ alebo freelancer, keby sme to ešte zjednodušili a posunuli na taký úplne že basic level, možno niekde na začiatku v takej tej evolúcii toho podnikateľa je niekde na začiatku úplne freelancer, ktorý je živnostníkom, potom sa rozrastá, založí si nejakú malú firmu, SROčku a môže rásť ďalej až do nejakej veľkej firmy, nejakej akciovej spoločnosti. Ale keď sme pri tej slobode, freelancer sa ráno zobudí a nemusí častokrát, v mnohých prípadoch, nikam cestovať, nikam dochádzať, oblečie si župan, alebo teda pokiaľ má niečo na sebe, tak si nemusí už nič obliekať, sadne si k svojmu počítaču, uvarí si k tomu kávu a začne pracovať vtedy, kedy mu to príde zrozumiteľné, príjemné a vhodné. Na druhú stranu ten zamestnanec o trošku to má komplikovanejšie, pretože musí niekam dochádzať, musí sa niekde odpípnuť, musí sa niekde zalogovať, musí dodržiavať nejakým spôsobom nastavený dochádzkový systém, ktorý áno, má nejaký význam a tak ďalej, ale už to je niečo, čo vás nejakým spôsobom obmedzuje. Nehovorím len o tom, toto je taký veľmi triviálny príklad. Je tam množstvo príkladov, ktoré teda odlišujú toho podnikateľa od toho zamestnanca, ale jasné, že teraz sa pohybujem trošku na pôde takého výrazného zovšeobecňovania a generalizovania a našli by sme výnimky aj na jednej, aj na druhej strane, že aj ten podnikateľ musí striktne dodržiavať nejaké termíny, nejaké dátumy, nejaké obmedzenia, ktoré napríklad vyplývajú z projektov alebo zakázok, ktoré pripravuje pre svojich klientov. Proste keď robíte nejaký projekt a klient povie, áno, musíte byť u mňa vo firme na tú a tú hodinu, tak je to takisto istá forma obmedzenia, mohli by sme dokonca povedať istá forma dochádzky, kedy ten podnikateľ si nemôže úplne len tak mirnix dirnix povedať, ja tam nebudem, no pretože ten jeho klient ho zaplatil a potrebuje ho mať tam. Ale vo všeobecnosti tá miera slobodných rozhodnutí, teda trošku toho anarchistického, môžem si robiť čo chcem a asi budete so mnou súhlasiť, že v tom podnikateľskom živote je tej slobody minimálne o trošku viac než v živote
toho zamestnanca. Dôvodom číslo 2, prečo je lepšie byť podnikateľom než zamestnancom, je nezávislosť. Veľmi úzko to súvisí s tou slobodou. A zase, toto môže byť aj výhoda, aj nevýhoda. Nezávislosť znamená, že nie ste závislí od nejakého príjmu, alebo nie ste závislí od istého konkrétneho zamestnávateľa, ale vytvárate si istú nezávislosť práve tým napríklad, že môžete výrazne diverzifikovať svoje podnikateľské portfólio. Pokiaľ ste podnikateľ, a myslím si, že na Slovensku je mnoho takých podnikateľov, tak uvažujete samozrejme v rámci nejakého vlastného core biznisu, ale takisto, keď máte nejaké voľné kapacity, voľné finančné prostriedky, tak začnete uvažovať nad tým, že by ste mohli urobiť aj niečo iné a tým si vytvárate, eliminujete tú závislosť na jednom zdroji. Ten zamestnanec, keď budeme hovoriť o tom príjme, tak je skutočne závislý na tom jednom jedinom príjme a mnoho zamestnancov nemá žiadny ďalší iný sekundárny alebo terciálny príjem a pokiaľ sa niečo stane, napríklad prídu o zmluvu, dostanú výpoveď a tak ďalej, tak sa ocitnú veľmi často v nie veľmi závidenia hodnej situácii, pretože nemajú žiadny backup. Na druhú stranu ten podnikateľ vie, že to jeho podnikanie je veľmi, veľmi neisté. A teda logika hovorí, že pokiaľ je istá situácia, istý systém veľmi neistý, tak budete hľadať možnosti, spôsoby, ako túto neistotu eliminovať. To znamená, že nebudete sa spoliehať len na jeden príjem z daného podnikania. Povedzme, máte nejaký e-shopík, alebo máte nejakú kaviareň, alebo máte nejaký iný biznis, ktorý vám generuje príjem. A poviete si, že dobre, tak okrem tohto, čo mám, čo ešte iné by som mohol urobiť? Na čom inom by som mohol pracovať? A môžete si napríklad prenajať nejaký malý lán nejakého pola a začnete tam pestovať zemiaky alebo mrkvu. Ale keď ste zamestnanec a pracujete s Excelom ako účtovník, tak s najväčšou pravdepodobnosťou v rámci danej organizácie nedostanete druhú pracovnú pozíciu ako údržbár alebo ako upratovačka. Možné to je, ale zatiaľ som sa s tým nestretol, pokiaľ taký príklad poznáte. Určite ho napíšte dole do komentárov, veľmi som na tom zvedavý. Rád sa spoznám a nechám inšpirovať človekom, ktorý v rámci jednej organizácie, štandardnej organizácie, pretože pozor, máme aj neštandardné organizácie, kde všetky tie pravidlá, o ktorých hovorím, vôbec nemusí platiť a môže to byť úplne postavené na hlavu. Ale teda, čo chcem povedať, nezávislosť na jednom zdroji príjmov. S tým takisto súvisí to široké spektrum možnosti toho podnikania. Že keď ste podnikateľ, tak vaše podnikanie nie je nevyhnutne viazané na jedno miesto, jeden predmet, jedného človeka. Môžete sa zdvihnúť a môžete ísť podnikať do Prahy, môžete ísť podnikať do Ameriky, môžete ísť podnikať na Cyprus, môžete podnikať kde chcete, s kým chcete, s čím chcete. Áno, nemusí to byť úplne jednoduché, lebo musíte vyriešiť kopec vecí. Musíte zaregistrovať firmu, to vás bude niečo stáť, musíte si urobiť nejaký prieskum trhu a tak ďalej a tak ďalej. To ale nič nemení na skutočnosti, že pre toho podnikateľa to široké spektrum tých podnikov alebo tých firiem alebo tých venue podnikateľských, ktoré môže vytvoriť alebo vygenerovať, je podstatne väčšie než tá jedna pracovná job agenda, ktorú má ten zamestnanec. Keď si tak uvedomím, tak už začínam dávať teda do toho protipolu to podnikateľské a zamestnanecké, ale budiš, keď už som to začal, tak už tam budem pokračovať. No a posledná štvrtá vec, posledný štvrtý dôvod, o ktorom si myslím, že to je dôvod a to je zase také trošku diskutabilné, niekto by so mnou možno nesúhlasil a kľudne nesúhlaste a napíšte mi o tom dole do komentárov. Myslím si, že keď ste podnikateľ, tak využívate svoj potenciál. Netvrdím, že zamestnanec svoj potenciál nevyužíva, ale pokiaľ ste pritlačení tým, že, a to je typické pre podnikateľov, to je k tým nevýhodám, k tomu sa dostanem trošku neskôr, tak jednoducho vy potrebujete prežiť. Veľmi veľa podnikateľov na začiatku, zvlášť na začiatku, bojuje o prežitie. A povedzme si, priatelia, pravdu úprimne,
Nič nenaštartuje váš vnútorný potenciál ako to, keď vám horí za petami alebo keď vám takzvané tečie do topánok. Jednoducho, častokrát sme v takej tej pohodlnej, pohodovej pozícii, kde ideme na nejaké rutiny, viac menej sa nám darí, nepotrebujeme veľmi nič riešiť, dostávame sa do takého pohodlíčka a to je status, v ktorom určite nevyužívame všetky naše schopnosti. Takže keď ste taký trošku hráč, trošku viete pracovať s rizikom, tak byť podnikateľom možno bude pre vás to práve, pretože to je niečo, čo vás oplieská z jednej, z druhej strany. Budete musieť zapojiť všetky svoje schopnosti, všetky svoje zdroje, vnútorné, vonkajšie na to, aby ste napríklad vyriešili to, že na budúci mesiac budete mať nejaké zakázky. A tým sa dostávame k tým nevýhodám. Takisto ako všetko na tomto svete, ani tá podnikateľská práca nie je len med lízať. Byť podnikateľom to v žiadnom prípade nie sú drahé autá, luxusné hodinky, luxusné dovolenky, niečo, čo mnohokrát vnímame na sociálnych sieťach, podľa ktorých tiež podnikatelia sa týmto spôsobom prezentujú, ale to neznamená, že väčšina podnikateľov je takých. O väčšine podnikateľov ani neviete. Väčšina podnikateľov naozaj musí veľmi ťažko pracovať, veľmi intenzívne rozmýšľať, ako to urobiť tak, ako optimalizovať náklady, ako optimalizovať ľudské zdroje, tak, aby skutočne na ten druhý mesiac, pokiaľ nemáte ten biznis zabehnutý, a keď sa rozbiehate, tak ho nemáte zabehnutý, neviete predikovať, či na budúci týždeň príde zakázka, o mesiac príde zakázka, čo bude o pol roka, čo bude o rok. A toto, táto neistota je niečo, čo nie veľmi veľa ľudí vie dobre z dlhodobého hľadiska znášať bez toho, aby sa to negatívne prejavilo na ich psychickom alebo fyzickom zdraví. Hovoríme aj o tzv. Frustračnej tolerancii. Podnikanie nie ani tak o tom, čo všetko pekné si budete môcť dovoliť, keď sa vám začne dariť. Podnikanie na začiatku, hlavne na začiatku, ale častokrát aj uprostred, je o tom, koľko bolesti, trápenia a stresov viete vydržať. A v tomto sme naozaj rozdielni ako ľudia. Niekto tú frustračnú toleranciu má nastavenú veľmi, veľmi vysoko, niekto ju má nastavenú nižšie a si povie, napriek tomu, že by som mohol získať slobodu, nezávislosť, využiť svoj potenciál, široké spektrum možností, tak proste tá frustrácia, tá bolesť, ktorá v tom je obsiahnutá, to nepríjemné, to náročné, nestojí mi to za to. No a to je vlastne aj tá druhá príčina, ten druhý dôvod, prečo neísť do podnikania. Takže neistota a stres, pokiaľ je toto niečo, čo dlhodobo, lebo u toho podnikateľa to není tak, že lusknete prstami a už zajtra to frčí a prevádzka funguje a e-shop funguje a zákazky chodia. Dlhodobo. Viete vydržať, viete si odopierať. Nie deň, týždeň, ale mesiace. Možno roky to bude trvať, než sa dostanete skutočne do toho štádia, kedy vašu firmu vyladíte do takej miery, že vám bude prinášať tú pohodu, naplnenie, spokojnosť, finančné ohodnotenie také, aké ste si predsavzali, aké chcete. Takže toto bol taký môj skromný výčet toho 4 dôvodov, prečo sa stať podnikateľom a 2 dôvodov, prečo sa nestať podnikateľom. Pokiaľ máte k tomu nejaké otázky, nejaké pripomienky, nejaké nápady, verím, že určite to vo vás niečo vyvolalo, tak sa kľudne o to podelte. No a aby som nezabudol na otázku dňa. Máte svoje podnikanie a ste s tým spokojní? Je to pre vás OK a zvládate ten stres? Alebo nemáte vlastné podnikanie? A potom, čo ste si vypočuli teraz, ani nad tým veľmi neuvažujete. Takže zahlasujte buď hore na karte prieskumov, alebo napíšte to opäť dole do komentárov. Tak priatelia, verím, že toto video sa vám páčilo. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite mi dať like a prihláste sa na odber nových videí. Pokiaľ vás zaujímajú ďalšie informácie zo sveta osobného a profesného rozvoja, nezabudnite navštíviť moju stránku martinprodaj.sk. Dneska je to všetko, vidíme sa opäť o týždeň.